Ketogénna dieta je svojím spôsobom extrém, tam je človek hlavne na začiatku ketogénnej diety na tenkom ľade. Rýchlo sa preborí a môže sa zmočiť a možno aj utopiť. To znamená, ketogénna dieta možno pre neho ostane už väčšine tabu a bude negatívne ju prezentovať alebo o nej minimálne rozprávať, pretože jeho skúsenosť nebola dobrá, ale bohužiaľ veľakrát je to len nedobrým prístupom a postavený na nekvalitných informáciách. Tento kurz, ktorý vám tu predkladám, prejdete si ho niekoľkokrát, začnite využívať tie informácie. Ja osobne budem veľmi rád, pretože viem, že môžete s tým zažiť veľmi veľa dobrého a veľmi veľa dobrých pocitov a veľmi veľa dobrých výsledkov.